Ste boli bezprostrední, tak vám nepoviem, ale ide o to, že ste práve teraz boli. Máte si službu, asi by som povedal, nie? Alebo ako to máte, ministri, pri tejto rozprave, pri trestnom zákone? Tak vždy musí nejaký minister byť, lebo je to vládny návrh zákona, takže každý minister sa musíme nejak prestriedať, to je jasné, inak by nevedeli rokovať. No a som naozaj šokovaný, čo tu počúvam, že tu vystúpi niekto 400 krát faktickou poznámkou a sám sebe si kladie otázku, prečo tu tak dlho rokujeme. Prečo sme tu, vedia, nerozumiem, oni sami seba sa pýtajú, prečo tak dlho rokujú. To sú naozaj že neustále dokola tie isté blaboli, ktoré očividne im píše už asi aj umelá inteligencia, čítajú si tú doradu a ak chcú zdržiavať takýmto spôsobom príjmanie iných zákonov, je to ich rozhodnutie. Najviac, čo ma šokuje, že oni sa tu pýtajú, že prečo sa neriešia tie reedukačné centrá, tak ja sa ich chcem opýtať, že prečo 3,5 roka nechali vyslovene týrať a mučiť naše deti v reedukačných centrách, však oni tu 3,5 roka vládli. Takže títo ľudia len dokazujú, že áno, sú súčasťou predvoľadnej kampane pána Korčoka, celé tie protesty koncipujú už tak a nepočul som tu absolútne žiadne argumenty, len sami seba sa pýtajú, že prečo vlastne vystupujú. Takže vy ste prečo nevystupili? Nemám dôvod vystupovať, aby na mňa niekto reagoval s 35 faktickými poznámkami toho istého druhu. Proste už keď niekto 400 krát povedal, že sa mu ten zákon nepačí, každý vie, že my za ten zákon plne za ním stojíme, pretože to je zákon štandardný, ktorý je platný v Európskej únii, tak nemám dôvod to opakovať 450 krát, že prečo ja som za prijatie toho zákona. To je len umelé nerobenie. Toto, čo tu produkuje, vidieť, že oni intelektuálne nevedia sa normálne baviť o zákonoch. Proste majú to tam napísané, asistenti to tam posielajú. Ľudia, ktorí, keď sa túto náskupovok niečo spýtate, tak nevedia povedať svoju vetu, ale tam čítajú traktáty. Takže práve to, čo oni tu ukazuje, vidieť, že nevykonávajú ani ten mandát v podstate tak, jak by ho vykonovať mali. Takže tu nič produktívne pre ľudí nevzniká. A keď takto chcú dva, ešte tri mesiace sa baviť, tak nech sa bavia, ale z toho nie je nič zmyslu potrebné. Na to nadviažem, lebo hovoríte tri mesiace, teraz je to vlastne ústna časť rozpravy pri skrátenom legislatívnom konaní, ešte bude prvé čítanie, druhé čítanie, tak čo v takej hokejovej terminológii sme v prvej tretine, alebo myslíte, že už budú vyčerpaní, už to bude nejaká polovica? Nie, oni majú služby, oni si to rozdeľujú, takže ešte povie Jožko Pročko 1500 krát, že sa mu ten zákon nepačí, ešte tam vystupí pani Kolíková, že s tým nesúhlasí, že to je skrátené legislatívne konanie. Ona, ktorá v núdzovom stave menila ústavu v skrátenom legislatívnom konaní, čo nepozná demokratický režim, pretože nemáte meniť ústavu v čase, kedy sú obmedzené ľudské práva, takže oni obmedzili ľudské práva núdzovým stavom a ona menila ústavu v skrátenom legislatívnom konaní, tak ona nás to ešte 550 krát poučí, že nemalo by sa to robiť v skrátenom legislatívnom konaní. Nie je naozaj veľa zákonov, ktoré majú tak splnené podmienky na skrátené legislatívne konanie ako tento. Včera, čo pani prezidentka tu vystúpila, to bolo vyslovene iba pokračovanie a splácanie účtu Progresívnemu Slovensku, pretože išla vyslovene cestou, že tu opakovala veci, ktoré jej blízki advokáti písali. Takže je to normálny politický boj, my to akceptujeme, je to súčasť predvolenej kampane pána Korčuka. A ak ešte budú chcieť 1500 krát niektorí povedať, že im sa ten zákon nepačí, no tak ešte to 2-3 mesiace budú robiť. Popri tom blokujú príjmanie normálne dôležitých zákonov a sám sa ich pýtam, prečo nechcú oni, aby sa riešili napríklad tie edukačné centra, ktoré za ich vládnutia teda mučili na Slovensku deti. A to je vidieť, toto je tá láskyplná ruka toho štátu, že keď toto robili s deťmi, tak si ja neviem predstaviť, čo robia s tými väzňami v tých väzniciach. Ešte dovolte, vy ste 17, pokiaľ viem, alebo 16 členovia vlády, ktorí sa striedajú. Predsedajúci sú 4 a 5. Asi úplne nezavidíte pánovi Dankovi, alebo pánovi Blahovi, alebo Pellegrini, že to musia byť celý čas. Ale však to je ich práca, ja nemám pocit, že by sa sťažovali. Ja, keby som na ich mieste bol, tak dám aj nočné rokovania, ale tak chcú, aby to bolo do 8. Ja nemám problém, keď odem aj nad ranom, si sem prídem sadnúť, ale je úplne očividné, tu Slováci môžu vidieť, že tento druh opozície absolútne nevie vyprodukovať nič pozitívne pre ľudí. Proste keď niekto povie 20 krát, že sa mu ten zákon nepačí, to jeho právo, keď to chce hovoriť 1500 krát, nech to hovorí 1000, ale to už nie, to sa mi na účinku. Takže my takéto pseudodebaty nemáme dôvod sa zúčastňovať, ale platí to, čo platí, že o žiadnom zákone sa takto dlho ešte nerokovalo. Takže môžu sa vyrozprávať. Žiadne normálne návrhy tam nedávajú a len opakujú. Ďakujem ti, že si vystúpil, veľmi dobre si vystúpil a toto dokola. Takže každý, kto to pozerá, tak musí vidieť, že opozícia
je v slepej uličke. Keď sme pozerali už najmä záver rokov, nie tak viackrát, pán Danko už bol taký, no nazvem to, že vyčerpaný, alebo už asi je to vyčerpávajúce. Boli tam aj také náznaky zo strany opozície, či nebol podgúražený? Vy si myslíte, že sa to mohlo stať? Kedy? No, jedna vec bola vtedy piatok pred nehodou, potom ďalšie rokovanie bolo, keď pánovi Pročkovi povedal, že oboskáva. Viete čo, ja mám tak plnú agendu, dnes som prijal pána veľvyslanca Japonska, riešili sme predaj US Steelu. Nesledujem naozaj, ja si myslím, že toto dianie už nesleduje skoro nikto na Slovensku, lebo však viete, že zajtra bude to isté, pozajtra im asistenti pošlú tie isté texty, o takto týždeň tie isté texty, takže ľudia, ktorí naozaj nevedia normálne predať súvislú myšlienku, tak tam budú čítať tie traktaty o trestnom zákone, ktorý im niekto pripravil, takže ja si myslím, že ak je z toho niekto unavený a musí toto počúvať, tak je mi ho aj trošku ľúto, takže ale určite Andrej Danko podkladá, že nebol to. Jasné, ďakujem pekne.